zdravím z tureckého letiska v Istanbule. No a čo sa mi stalo, že Turkish Airlines vlastne mi priradilo sedadlo v online check-ine, tak som si nakupoval nejaké, lebo to sedadlo bolo super. No ale musel som si ísť po boarding passy na prepašku v Hurgade a tamto sedadlo bolo inde, takže som sedel úplne vzadu v lietadle a v rohu. Asi najhoršie miesto, ktorým som kedy cestoval. Úplne som nespal, takže momentálne ma tu čaká takých dobrých cca 7 hodín na tomto letisku a potom vymyslím, čo ďalej. Za mnou je taký hodinový hotel a vlastne nikde nemajú ceny, tak som sa bol spýtať a 5 hodín mi nacenila na 160 eur, takže asi tam nepôjdem, lebo to mi príde strašne crazy, to si radšej zoberiem tie sleeping pody, ktoré sú tu za rohom. A idem sa tu ešte popozerať, čo tu je a si dať nejaké raňajky, alebo takto som fakt akože vyčerpaný po tom všetko. Kvapila ma teda jedna vec, ktorú som minule asi nejako nespozoroval, keď som tu bol, alebo som to nejako neriešil. Ale reálne, keď si človek dá kávu s vodou, tak to ma stalo nejakých 17 eur. A keď som pozeral, že napríklad menučko v McDonalde vychádza nejakých 25-28 eur, kebab, čo tu robia, tak vychádza 30 eur, 28 eur. Akože reálne, normálne za jedlo tu dá človek okolo za porciu povedzme nejakých tých 25-30 eur. Čo mi príde na to, aká tu je inflácia a celkovo, čo sa deje v Turecku na turecké letisko. Fakt, že teda akože masaker. Čiže idem sa ešte popozerať, čo tu je a uvidím, no. Lebo čiste teoreticky môžem ísť do letiskového saloniku, mám ho zadarmo ešte, akurát mám limitovaných nejakých počet návštev. Ale aj keď si zoberiem, že čo ja viem, za ten letiskový saloník by som zaplatil povedzme 30, 35, 40 eur, tak to v podstate vyjde oveľa lepšie ako jedno jedlo, hej. Takže ako zaujímavé, to som taký ako prekvapený. Uvažoval som, že si skočím do toho letiskového saloníka, dokonca tuto majú ešte aj sprchy spravené. Akurát ma odradilo, že neviem, aké je to tam veľké, hej, ale rozhodne tam čaká strašne veľa ľudí dnu. Že uvažujem, či to má zmysel. Si to tentokrát vynechám a idem sa popozerať. A tu za mnou sú práve tie hodinové hotely, ako som spomínal, kde si vypýtali tých 150 eur na tých 5 hodín, čo som povedal, že asi fakt ne. Božujem nad tým salónikom, som unavený, som hladný a nemyslí mi to vôbec. Kto si spomína ešte na video, keď som cestoval do Kuala Lumpur, tak tu sú takéto sleeping pody, sú to v podstate také postele. Tam to ukážem, len tu chodia ľudia. To nejak to vyzerá s tým, že potom sú tam také ako keby boxy postele, alebo ako by som to povedal, nazval také neviem, ako by som to slušne povedal. Každopádne je to super na pár hodín prespať, vyzerá to asi takto. Tam je tá vrchná časť. S tým, že tá vrchná časť sa zaklapne. Fakt, keď ste nevideli, tak si pozrite to video, nájdete to a ako prvé video v rámci Kuala Lumpur. A začal som v pohode, ale kebyže som unavený, tak fakt si hodinku dve zaplatím tam, lebo za tie peniaze si myslím, že sa to oplatí a je to fakt, že super. Dobre som sa vyspal. Povedal som si, že pokiaľ tu mám nechať ďalších 50-60 eur za jedlo za ten čas, čo tu budem, tak kašlem na to a rovno idem sem. Inak vyzerá to tu v celku zaujímavo, je to tu veľké, tak som zvedavý. Zatiaľ som prešiel iba vchodom, videl som nejaké sprchy a veci okolo. Letím cca za také 4 hodiny. Takže myslím si, že stihnem sprchu a všetko. A možno kde si sadnem. Bo je tu v celku. Ono. Voda. Jedlo.
toho v celku dosť, akurát tu není úplne miesto na sedenie šaláty. Vyzerá to tak, že asi si zoberiem nejaké jedlo a potom si nájdem miesto, kam si sadnúť. Long story short, čakal som viac akože na kávu a nejaké zákusky, je to super. Ale pokiaľ si chcem dať nejaké jedlo, tak to bude troška problém. Jednak si nemám absolútne kde sadnúť. Je to absolútne neplné. A druhá, ako z tých teplých jedál, tu majú cestoviny a to je asi zhruba všetko, nejaké fazule a tak, takže neviem sa podariť. Konec sa mi podarilo uloviť takto falafel, penne pomodoro a troška hovädzieho mesa. To meso bolo skvelé, ešte by som si dal, ale keď sa na to tak pozriem, tak toto je všetko rada, čo čakajú na dva malé kúsky mesa. A tak toto tu vyzerá. Teraz sa toto troška uvoľnilo, není to tu až tak strašne plné ako predtým, hej. Ale napriek tomu, ako neviem, no, také letiskový salónik by bol super, ale je tu strašne veľa ľudí. Nechcem kričať, aby ma nepočuli za dverami. Každopádne chcem vám ukázať, ako vyzerá sprcha letiskového salóniku. Musím ísť dať sprchu pre ďalšie leto. Úplne úžasné. Mám takto veci. Mienie umývadlo, sušiak. Takže dnes je hodiť sprchu. Bola naozaj skvelá. Dobre, že tu majú takto tieto tabule. Keď sa pozriete, tak Bangkok je D13. To znamená, že do D13 je to 9 až 15 minút. Môžeme takto pozrieť aj na mapu. Celý ten lož. Som pomaly zaspával už v tom letiskovom salóniku, čiže taký reality check. A idem smerom na Dčko. Aby ste videli, ako to tu vyzerá, čiže takto smerom D. A ja mám pocit, že som odtiaľ odlietal aj keď som išiel do Malajzie, takže to tam plus minus poznám. Aspoň tento smer, dneska som si prešiel už celé to letisko, takže sa tu v podstate už nestratím. Ale akože spánok by som uvítal. Som na Dečkách, strašne ma baví, že tu všade vidím tento nápis BTC Turk. Samozrejme, že mi to pripomína Bitcoin. No a tieto Dečka sú v celku dosť dlhé, ja idem až na 13. Je to tu už takto aj na tabuli. No a zrovna, jak som prepol video, tak sa tá cedulka prepla pochopiteľne. Takže si počkáme, aspoň si pozrite, že čo nesmie byť v batožine. A idem teda smer na druhý let z troch. Máme hodinové meškanie, ale už nás postupne začali púšťať do lietadla. Takže dúfam, že stihnem prestup. Thank you.